Takže čaute ľudia, dneska vás to víta Leo a dneska si zahráme Stumble Guys. Teraz už so zvukom a s webkou. Tu mám mojich friendov, ako vás to zaujíma, mám 2 voľné miesta. Môžeme si zahrať aj rovnou s týmto, keď nás pozval. Bol by som rád, ak na tomto videu zanechal. To je môj friend, ktorého krátko, ak chcete, môžete si aj pridať. Bol by som rád, tak som podal nejaké tie tričky, ktoré sa mi zrejme nepodaria, ako tak viem. Dobre. Práve som skapal, keď som robil double kľačov, tak to nevadí. Teraz ideme asi už normálnu. Dobre, ideme túto. No, ideme. Keď som ešte mimo kameru hral, tak sa mi podarilo dať kill, ale bohužiaľ nie na video, tak nevadí. Teraz to pokúsim ešte raz spraviť. Tak, skoro zervatý. Jo, a ešte, ak tipnete, koľko mám winov, tak vám dám frienda. Hej, ale napíšte radšej ten nick do komentára, hej. A nie, že mi budete dávať, lebo ja tých, čo nepoznám, tam, čo mám invite, tak ich väčšinou neberem. To nejaké tričky na video sa mi podaria. A nehrám mimo kameru a už tam robím killy, tam dávam double killy. Easy. Dobre, skočil. Som to skúsil ako bez vás druhé kolo. Tú stenu som z pravej strany preskočil a ešte s papulou, len mi to nevyšlo potom, som to dokázal, už keď boli tie lepšie, tak potom na budúce si môžeme ešte zahrať. Tak, čaute.